Dnes som bol vyzvaný na výsluch vo veciam, čo sa tu už deje celý mesiac. V prvom rade to boli zaistenie pozemkov a na druhej strane sa spustil celý ten lynč. Celé to, čo dnes je politická perzekúcia, kde boli nasadené bezpečnostné zložky na moju osobu, aby dohľadali veci tak, aby som mohol byť kriminalizovaný. Dnes to všetko uvidíme v spisoch. Chystáte sa predložiť nejaké nové dôkazy alebo nové vysvetlenie? Ja mám plnú tašku so sebou, kde mám dokumenty, ktoré predložím a ktoré jasne dokazujú, že celé to, o čom bolo na mňa narozprávané, sú vymysly. A moji advokáti, pán Peter Kubina, takisto veľmi pekne ďakujem, že sa podujal, že ideme spoločne touto cestou, a pán profesor Tomáš Strémik, tak pevne veríme, že v tejto zostave odoláme tomu tlaku, ktorý je zo strany mocných. A zadanie išlo od ministra vnútra Matúša Šutaja Eštoka na Branislava Zuriana, šéfa inšpekcie, ktorý priamo poveril Rastislava Hadzimu, ktorý vykonával tieto operatívne činnosti od januára minulého roku. Ja som to pomenoval, dokonca Branislav Zurian a Matúš Šutaj Eštok sa stretol s osobami, ktoré dnes ja budem k tým aj vypovedať. Jeden je oznamovateľ, druhý ako svedok. Tam sa dohodli v polovičke januára roku 2025 a následne začali všetky procesné úkony, ktoré uvidíme aj dnes. Možno v spise potvrdím alebo nepotvrdím a rád vám o tom porozprávam. Cieľom bolo vynútiť poslušnosť a ak nie, tak ma prinútiť tomu, aby som odišiel z Národnej rady a bol tam dosadený niekto poslušnejší, ktorý by garantoval ten 76. hlas. A ako toto viete? Tú postupnosť a to, kto s kým sa kedy stretol? Odkiaľ to máte? Mám o tom aj dôkazy.